Blížiaci sa pražský koncert svetoznámej speváčky Madony vyvolal ošiaľ nielen v Česku, ale aj u nás. V hlavnom meste ste dnes mohli vidieť ľudí, ktorí sú pre lístky na jej vystúpenie ochotní urobiť čokoľvek. Vyzliecť sa na verejnosti takmer do naha, alebo cúvať autom z centra až na Bratislavskú Kolibu. Túto bláznivú súťaž vymyslelo Bláznivé fanrádio. Poslucháči boli oslovení s tým, že aby urobili nejaký bláznivý skutok. Mohli si vybrať? Tak napríklad Monika, tá sa pre vstupenky rozhodla za plnej prevádzky povoziť v električke takmer v Adamovom rúchu. Ďalšia mladá dáma sa pre lístky na Madonu rozhodla cúvať až na Bratislavskú Kolibu. Až na niektoré momenty Petra zvládla cestu od úradu vlády počas rannej dopravnej špičky takmer bezchybne. Po krátkej chvíli sa tento raz na Hviezdoslavovom námestí opäť vyzliekalo. To ale nebolo všetko. Mladá slečna sa okrem toho úplne celá natrela medom a vyválala sa v perí. Z Bratislavy Samuel Migal, televízia Joj.